Vrátáš Mirovi? Ty nejdeš? Ale poď, aspoň stovku dáš. Určite. Ja tiež mám, som pondelok cicky, včera sme si dali trochu a... Hore Ričko, hore Ričko, ešte nie je tak veľa opakovaní, Paťo, aby bola Rička dole. Dobre, tak sa mi dobre. Tráp sa, tráp sa. Dobre, Paťo, poď, poď, Paťo. Sensa jedna sa mi zdá. Ah!
20, to už boli len také 3 štvrťaky. To voci píže boli. To boli hradičky. Dole si išiel, málo strašne, dole. Koňo, koko, čo? Uvidíš to Davideu. Ty máš koľko? Ale 118 sa mi zdá. Koľko páčo? 120. Ale to boli len 3 štvrťaky. 3 štvrťaky vyjebané. Ale sa hádže. To je polovica. 125 sa mi zdá. Ale 125 približne, potom si urátaš, ale približne. Ráta mu. Ale keď som sa kúkal na tých 3 štvrťaky, tak ma to pomýlilo. Dopíče už tým 3 štvrťakmi, kurva. Chlapci, po 60-ke dávate sú dobré. Nedávam. On dáva dobré, ale ja. Vidíš, dopíče. Maťa, nevšimaj si. Nechaj sa nikomu. Vôbec. 132, Mirko. Už je 70. Vlastina, šťastná veselé, dneska sú Vánoce. Dneska som mal challenge 150, na budúce dám 200. Koľko? 200 na budúce dám 200. Ty takto 150 zúhaš? Tak minule som dal 110 či 150 a... Tak minule si to potom odmakol. No. Lebo ja som išiel 60, 86, 90. Tak to si bol samozrejdeho počku. 139. Ja musím ísť postupne, lebo potom, keď si dám vysokú metu, sa neprekonám. Práve, keď si dám vysokú, tak si myslím, že ho musím dotáhnuť. A tak ak čo? Ten 150 tým som môžem vypačiť, ale 150 tým som musím dotáhnuť. Ja. To 46. Rátajte mu to. 145. 145. Posledný,
81. Oh, gosh. Ne, volim ga.